Je v sektore Ultra Wisla, ktorý pokrýva celú jednu stranu štadióna. Je tu 5000 fanatických prívržencov Wisly, ktorí ho prijali za svojho hostia. Fanúšikovia Krakovie sú na opačnom konci štadióna. Niečo vám poviem, títo chlapíci to myslia celkom vážne. Vôbec sa s tým nebabreme. Ultras predviedli svoje umenie a hra sa môže začať. Atmosféra na štadióne je elektrizujúca. Wisle sa podarilo skórovať už v prvej minúte. Po góle prepukli v sektore Ultras chaotické oslavy. Fanúšikovia Krakovie sú vývojom zápasu otrasení, no ešte vždy sa tvária odhodlane. Priaznivci Wisly sa bavia, pričom ich megafónom usmerňuje jeden z nich. Ultras vyťahujú svetlice, ktoré sú na poľských štadiónoch z bezpečnostných dôvodov zakázané. Čo si podobné Denny na zápasoch svojho domovského klubu West Ham nikdy nevidel. Tesne pred 30. minútou. Na vzdialenejšom konci na seba kričia dve skupiny fanúšikov, ktorí sa zjavne navzájom nemajú príliš v láske. Od seba ich oddeľuje plot, ktorý priamo pred Dennyho očami vstýčili len pred niekoľkými hodinami. Wislania teraz rozzúrili Krakoviu tým, že sa pokúsili spáliť jeden z jej dresov. Policajti usúdili, že to zašlo priďaleko a zakročili. Dres odstránili, čím pobúrili fanúšikov Wisly. Vášne a napätie sú priam hmatateľné. Všade, kam sa Denny pozrie, sa niečo deje. Polícia sa tieto akcie snaží potlačiť. Jeden z hráčov Wisly bol faulovaný a rozhodca odpískal pokutový kop. Priaznivci Krakovie sú nazlostení. Cez prestávku je napätie ešte viac vystupňované, pretože Ultras z Wisly siahli k najväčšej provokácii – páleniu stovák šálov Krakovie, čím vytvorili akúsi ohnivú clonu. Pokúsim sa vám vysvetliť, čo sa práve deje. Všetky tieto šály patrili priaznivcom Krakovie, až kým ich one v priebehu celého roka nepripravili. Chystajú sa ich zapáliť, poliali ich benzínom. Už sa chytili. Fanúšikovia Krakovie to teraz zbadali. Dobre sa na to pozerajte. Tuto máme, poriadne to horí. Keď to takto vyzerá, keď vyhrajú, len si predstavte, čo sa asi deje, keď prehrajú. Niekoľko dní pred zápasom všetci priniesli svoje šály k Ultras, ktorí ich zošili dohromady, aby ich mohli zapáliť. Snažia sa rozzúriť priaznivcov Krakovie a ukázať im, koľko z nich sa počas roka stalo obeťou prepadov. 500 šálov Krakovie znamená, že 500 z nich dostalo bitku.
Začal sa druhý polčas, hoci šály ešte vždy horia. Fanúšikovia Krakovie sú celí bez seba. Snažia sa prelomiť plot. Keď sa ich policajti pokúsia spacifikovať, rozpúta sa hotové peklo. Policajti používajú slzný plyn a obe skupiny sa púšťajú do seba. Prívrženci visli po celom štadióne skandujú, aby policajti nechali Krakoviu na pokoji. Zdá sa, že políciu nenávidia ešte viac než svojho najhoršieho nepriateľa. Bitka pokračuje. Krakovia útočí na policajtov. Tí znova odpovedajú slzným plynom. Dolu pod schodmi je výsledok nerozhodný. V sekcii Visly to znova vrie. Tieto zábery vyzerajú ako vystrihnuté z Británie 80. rokov. Napokon sa po 10 minútach naplnených nenávisťou situácia na štadióne upokojuje. Zápas sa končí výsledkom 3-0. Hráči oslavujú spolu s fanúšikmi. Tica, šéf priaznivcov Krakovie, Denny mu povedal, že na derby nikdy nezabudne. Nemýlil sa. Neviem, čo mám povedať. Neviete si predstaviť, ako veľmi mi to pripomína 80. roky. Všetky tie šarvátky, ktoré som videl, lámanie sedadiel, bitky s policajtmi. Sledovali sme najväčší zápas poľského futbalu. Som z toho poriadne otrasený. Nevypil som ani kvapku alkoholu, som úplne triezvy. Dnes som sa mnohému priučil, skutočne. Teraz mám chuť na poľskú salámu a pivo. Naučil som sa, ako sa po poľsky povie pivo. Potom sa pôjdem natiahnuť. Majte sa.